Dobrý deň, počúvate Gincast, podcast denníka ZME. Som Janka Imrichová a v dnešnej časti nám môj stály host Peter Kaščák, primár a prednosta gynekologicko pôrodnického oddelenia v Trenčíne, objasní niekoľko dôležitých faktov týkajúcich sa pôrodných poranení. Rozprávať sa budeme o epiziotómii, teda nástrihu hrádze, o skrytých pôrodných poraneniach. Prezradíme, či sa vôbec dá minimalizovať riziko a prípadné následky pôrodného poranenia a dostaneme sa aj k pôrodu kliešťa a pôrodu vákum extraktorom. Pán primár, dobrý deň. Dobrý deň. Pôrodné cesty dostávajú počas pôrodu poriadne zabrať. Ako ste upozorňovali v časti Ginkastu, v ktorej sme sa venovali samotnému prírodzenému pôrodu, tak detské mláďa má vplyvom evolúcie veľkú hlavičku a žena je najmä v tej záverečnej fáze pôrodu ohrozená rôznymi druhmi poranenia. Čo všetko, alebo ktoré orgány sú počas pôrodu ohrozené. Najčastejšie sa hovorí o hrádzi, ale samozrejme asi sa dnes nebudeme rozprávať len o nej. Tak v podstate sa dá zjednodušene povedať, že poraní sa môže v podstate každý orgán, ktorý, ktorého sa samotný pôrod týka, čiže od maternice počnúť samotného paradoxne aj tela maternice, až po tie tzv. meké pôrodné cesty, ktoré tvorí krček maternice, ktorý sa musí otvoriť na to, aby sa dieťa mohlo narodiť. A všetky tie Štruktúry, cez ktoré samotný plot sa rodí, čiže pošva, hrádza, ale aj orgány a štruktúry, ktoré sa nachádzajú v blízkosti pošvy, hrádze a, a samotnej maternice. Takže tých možností poranenia je žiaľ veľa, alebo pomerne veľa, ale našťastie k reálnym alebo nejakým vážnym poraneniam našťastie veľmi často nedochádza. Ale toto ste spomenuli Meké pôrodné cesty, potom sú asi aj tvrdé tam patrí čo. Ono sa to tak rozdieluje, to je veľmi jednoduché, že tvrdé pôrodné cesty je panva, čiže mm -hmm. kosť. S kosťami sa moc nepohne. Samozrejme, hej, t ten plod je krehkejší, ako sú kosti. To je zaujímavé na tomto, to, keď, keď sa niekedy hovorí, že máme nejaké následky že som mala zlomenú panvu alebo niečo, aby sa niečo nestalo tej panve pri porode, tak tá panva je pevná. Proste to sú pevné kosti a tie... tie... Áno, existuje také, také veľmi zriedkavé tiež môžeme nazvať ako poranenie alebo následok porodu, že sa rozostupí e, symfýza, to je, to je spona Lonová. A to je veľmi bolestivý, bolestivý stav, ktorý sa musí ale vyriešiť v zásade spontáne alebo rehabilitáciou a tak, ale inak sa pánové a kostiam veľmi nemá čo stať. A kostrč tam môže byť nejakým spôsobom poškodená, o, alebo... O tom sa veľa hovorí, ale reálne sa s tým človek v podstate v živote v dnešnej dobe reálne až tak veľmi nestretáva. Keby tvorila kostrč nejaký abnormálny tvar, kostrče prekážku pôrodnú tak sa to vyrieši císarským rezom. Lebo v minulosti sa hovorilo aj, to, aj o tom, že keď kostrč, to je konečná časť chrbtice, by bránila prechodu hlavičky, tak sa priam násilne zlomila, áno, le, le, hej, aby, aby u, u, urobila miesto pre rodiaci sa plot. Ale v dnešnom porodníctve sa s tým v podstate nestretáva. Dobre, poďme sa teda vrátiť k tým mekým porodným cestám. Prečo je hrádza vlastne dôležitá? Akoby v pri pôrode alebo dôležitá. Ono je to samotná hrádza. Samotnej hrádzi hovoríme priestoru, ktorý sa nachádza medzi pošovou a konečníkom. Tak ho my nazývame. A samotná tá hrádza tvorí ten povrch, ktorý vidíme, je koža, ktorý, keď sa aj natrhne samotná koža, tak to sa jednoducho zašie a to nejaký reálny problém nevytvára. Skôr je problém, keď sa tam porania štruktúry, ktoré vytvárajú samotné panvové dno, čiže to, tie, ktoré sa nachádzajú okolo pošvy a konečníka, alebo konečník je veľmi blízko pošvy. A tam sú, najmä hovoríme o svalových štruktúrach, ktoré udržujú celú, celé panové dno dnes taký, ono to není je jeden orgán, ale sústava hlavne teda svalov a nervov a, a tkaniva, ktoré to drží, drží pohromade spolu. A to má, pozeráme na to, že má dnes pre kvalitný život ženy veľmi veľký význam. Hlavne aj do budúcna, nielen pre samotný pôrod, ale hovorí sa, že keď sa naruší panové dno a tie štruktúry, ktoré k nemu prináležia, tak je žena potom ohrozená napríklad únikom moču alebo poklesom panových orgánov, poklesom maternice, poklesom pošových stien. Takže dnes sa v pôrodnictve o tom veľmi veľa hovorí a to sú tie poranenia, napríklad, ktoré nevidíte bezprostredne pri samotnom pôrode, že by bola práve natrhnutá tá koža v oblasti vchodu do pošvy, alebo samotná pošva, alebo tá práve oblasť medzi pošvou a konečíkom. Ale tie svaly a štruktúry, ktoré sú v hĺbke, ktoré nevidíte bezprostredne pri pôrode, ktoré sa uvoľnia, natrhnú sa tie svaly, veľmi sa napríklad natiahnú, alebo sa doslova, to sú, hovoríme väčšinou o veľmi malých svaloch. Áno, ich je tam pomerne veľa malých Svalo, ale ich dokonalá funkcia naozaj garantuje, garantuje tú správnu funkciu a keď sa tam niektoré tieto štruktúry narušia, tak v tom tej budúcnosti. Ženy, ktoré vieme, ktoré vaginálne rodili, tak majú vyššie riziko niektorých, niektorých komplikácií alebo nepríjemností, vo, najmä vo vyššom veku. Epiziotomia je v súčasnosti pomerne diskutovaná téma. V časti Ginkastu, kedy sme sa venovali pôrodom, ste vysvetlovali, že niekedy je naozaj vhodnejšie urobiť nástry hrádze cielane, Kedy je teda nástry hrádze vhodný? Hovoríme o epiziotomii v téme pôrodných poranení. Samotná epiziotomia nie je pôrodné poranenie, ale iba z hľadiska akademickej debaty. Ano, lebo je to v podstate to isté, takmer, ale my to tak akoby oficiálne nazývame, že to je pôrodnická operácia. A vykonávame ju práve preto, aby sme zabránili pôrodnému poraneniu, Hej, ktoré by mohlo, malo byť, ale mali by sme zabraňovať porodnému poraneniu, ktoré je akoby väčšie ako samotná epiziotomia. Zjednodušene povedané. Hej. Čiže poranenie hrádze vo svojej podstate sa delí do troch stupňov, niekedy môžeme hovoriť do štyroch, a to, keď je prvé, prvý stupeň poranenia, alebo ruptúry natrhnutia tej, tej, oblasti, kde končí pošva a tej oblasti medzi pošva a konečníkom, tak je natr, e, trhlina len v oblasti napríklad naozaj povrchová e, koža a to podkožie ošetrené väčšinou jednoduchými dvomitromi stehmi a kozmetický efekt a hojenie je v zásade takmer vždy ideálne a bez nejakých následkov. Epiziotomia sama o sebe už zahrňa aj, to je ten nástrih, čiže operácia, kedy sa doslova prestrihnú aj niektoré svalové štruktúry a odpoveda je to približne na úrovni poranenia druhého stupňa. A mala by sa robiť z dvoch dôvodov. Na to, aby sa jednak, keď potrebujeme veľmi rýchlo dieťa porodiť a máme pocit, že ten priestor, to ako ste hovorili, že hlavička je veľmi veľká a niekedy vidíme, že tá hrádza, čiže tá oblasť je veľmi, napríklad anatomicky u niektorých žen veľmi vysoká a ten samotný, ten vchod po švovi je relatívne úzky a vidíme, že by to ešte veľmi dlho trvalo, kým by sa dieťa narodilo, kým by sa tá hrádza rozvinula. Alebo by k tomu ani nemuselo dojsť došlo by určite k trhline. A ešte je situácia, že aj potrebujete porodiť dieťa rýchlosť z dôvodu, že má spomalené ozvy a máte obavu, že by mohlo trpeť nedostatkom kyslika alebo vzduchu. Takže vtedy urobíte epizietomiu na to, aby ste zabránili najmä väčším druhom poranení, čo je trhlina tretieho stupňa, kedy sa už, kedy dôjde až k poraneniu svalov okolo konečníka a keď, a žiaľ, niekedy, a to sú tie najväčšie poranenia 4. stupňa, kedy sa roztrhne celá tá oblasť medzi pošvou a konečníkom, vrátane, vrátane teda čreva. A tomu pôrodníctvo chce veľmi zabrániť a robíme všetky opatrenia, aby sa to nestalo, pretože to už sú poranenia vážne, kedy naozaj... Žena môže trpieť aj následkom toho poranenia, keď dojde k poraneniu jednak svalov, ktoré pomáhajú ovládať udržanie stolice, hej, aby žena neunikala stolica, tak ako uniká moč, o tom sa hovorí dnes veľa, ale žiaľ niekedy môže unikať aj stolica alebo vetri. A to môže byť následkom poranenia 3. stupňa. A 4. stupeň, keď sa naruší aj samotné črevo a stena črevná, tak to sa samozrejme môže aj komplikovane hojiť. Môže dôjsť k eh, také komunikácii medzi črevom a pošvou, o tomu sa hovorí fistula, čiže taký, taká priama cesta. A to už sú veci, ktoré majú samozrejme na kvalitu života ženy veľmi zásadný vplyv. A preto sa v minulosti veľmi akoby zdalo, že epiziotomiami zabránime týmto poraneniam. 3. a 4. stupňa. Pretože smer tej epiziotomie k tomu, k tomu roztrhnutiu dochádza najčastejšie v tom priamom akoby smere, najčastejšie nie vždy, od pošviku konečníku, čiže v tej tzv. Stredovej, strednej čiare. A ťažko tomu zabraníte, kde tá trhlina, kam až tá trhlina pôjde. Sú na to také manévre, pridržiavate hlavičku, pridržiavate samotnú tú hrádzu, ale ale nemusí sa to podariť, preto sa tá samotná epiziotomia alebo ten nástrih robí v rôznych smeroch. Áno, môže sa robiť aj tým stredom, ale tam hrozí práve to, že sa v pokračovaní tej, toho nástrihu ďalej dojde k e, roztrhnutiu tých štruktúr až k tomu črevu a preto sa väčšina epiziotomí robí akoby smerom do boku. Aby keby aj sa ďalej dochádzalo k nejakému natrhnutiu štruktúr, aby to smerovalo akoby sm nie práve na oblasť konečníka, ale smerom, smerom boku, do, e, proste bokom. Žiaľ, to tak ideálne nefunguje. A tá trhlina, aj keď urobíte epiziotomiu, sa ako keby laicky povedané, môže ku tomu črevu a ku tým svalom, ktoré ktoré hovoríme, že sfinkter, čiže zdržiavač, alebo ktorý pomáha, aby nám neunikala stolica, tak sa to aj od tej epiziotomie, ktorá smeruje bokom, vie stočiť k tomu stredu. Čiže sa časom ukázalo, že áno, epiziotomie nezabraňujú výskytu poranení 3. a 4. stupňa, potom sme si mysleli, že sa lepšie hojí tá rana, ktorá je akoby chirurgicky urobená, že je rovná, rovnejšia a že sa lepšie ošetrí, ľahšie a aj sa ľahšie a lepšie zahojí ako tie trhliny. Tiež sa to neukázalo ako, ako pravdivé. Čiže dnes naozaj žijeme v dobe, kedy je tendencia celosvetová a k tomu, aby sme epiziotomie výrazne obmedzovali. Výrazne obmedzovali, pretože je to, je to bolestivé, je to nepríjemné a Uh, pri, pri trpezlivosti a pri... Samozrejme, ono závisí, ako je anatómia ženy, ako je veľké dieťa, možno o tom ešte budeme hovoriť. Veľa žien môže porodiť úplne bez akéhokoľvek poranenia. Alebo keď je naozaj tá trhlina prvého stupňa, že je len malinka, nejaká trhlinka v oblasti pošvového vchodu, tak to, to, je, to sa zahojí oveľa rýchlejšie, oveľa bezbolestnejšie ako episiotómia. Čiže... Čiže tá cesta dnes je naozaj jednak sa snažiť, aby bolo čo najmenej poranení, to je samozrejme, a je absolútny trend ústupu od tzv. preventívnych epiziotómí a rutinne vykonávaných epiziotómí. Nejaké indikácie ostávajú, možno budeme o tom ešte hovoriť, ale, ale keď sa budeme baviť o tých kliešťoch a, a vákum extraktore, Ale inak tá klasická indikácia, keď vlastne prebieha pôrod normálne, tak epiziotomiu máme vykonať naozaj vtedy, keď sme v zásade presvedčení, že už dochádza k natrhnutiu takému, že sa bojíme, že by, to, že by tá trhlina mohla, by, mohla byť, veľmi veľká a nebodaj toho, tých vyšších stupňov, alebo keď musíme pôrod urýchliť. Čo sa týka načasovania, nástrih hrádze sa robí kedy, keď má žena kontrakciu? Učili nás tak a klasicky sa to robí v... Trvivé väčšine tak, že sa to robí na vrchole kontrakcie, kedy uh, lavička natoľko uh, tlačí na, na, na celý, celý ten priestor, na oblasť tej samotnej hrádze, že je uh, laicky povedané, až vytlačená kruz tej oblasti, hej, že je to tak tenučké. A vtedy, keď urobíte vtedy ten nástrych, nám sa často vytýka, že že to bolí to vykonanie nástrihu. Keď sa urobí nástrih tak, ako sa ako sa urobiť má, klasicky, keď, keď, na vrchole kontrakcie, kedy je hlavička maximálne opretá o, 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 tú hrádzu a napínajú, tak naozaj to je v podstate bezbolestné. Hej? Ale potom sú situácie, napríklad pri porode zadočkom, dočkom, keď musíte urobiť tú epiziotomiu, alebo mali by ste, ale nie vždy, ale proste, alebo práve pri porode kliešťami alebo vákum extraktorom a potrebujete urobiť akoby skôr počas nástupu kontrakcie, tak tam samozrejme je rozumné urobiť e, tzv. opichnú znecitlivenie hrádze e, lokálnym anestetikom, aby, aby to nebolo, lebo dnes samozrejme by sme nemali, nemali mm, spôsobovať, že nebolesť pri pôrode. Čo ženy, ktoré vyslovene nesúhlasia s nástrihom hrádze? Tak ich žien dnes pribúda a je to častá súčasť e, tých pôrodných plánov. A m, ktoré dnes aj naša porodnica, napríklad máme na facebookovej aj internetovej stránke náš vlastný pôrodný plán. A aj ten hovorí o tom, že epiziotómiu nechceme vykonávať rutinne. Ale vždy sa rozprávam s tými ženami asi v tom, e, v tej debate, že pozrite sa, epiziotómia, ako som spomenul, je pôrodnická operácia. A každá operácia, akákoľvek v chirurgii, v ginekológii má mať svoju indikáciu, čiže zdôvodnenie. Ak nie je indikovaná, tak je kontraindikovaná a vykonať sa nemá. Čiže áno, sú pôrodníci a školy pôrodnícke, ktoré sú k vykonávaniu epiziotomie benevolentné a my sme tak boli naozaj vychovávaní v dobrej viere, že tým zabraníme tým veľkým poraneniam a vlastne, že, že tým pôrodníctvu pomáhame, čo som už uviedol, že naozaj dnes vieme, že tomu tak nie je. Takže my sami chceme, aby sme tých epiziotomí robili čo najmenej. Bude trvať nejakú dobu, kým sa dostaneme na percentá krajín, ktoré majú najnižšie percentá epiziotomí, ale ten trend tu je. Treba sa tak pôrodníctvo dnes učiť, treba sa učiť rodiť na trenažéroch, na proste, tak aby ste vedeli pomôcť pôrodu hlavne tej hlavičky, aby, aby to riziko poranenia bolo čo najmenšie. Ale vždy poviem potom tým ženám, že áno, že, dobre, je to, je to e požiadavka, že nikdy ju neurobiť by nemalo tam stať. Keď, keď si vysvetlíme, väčšinou je problém ten, že sa ženy boja, že sa vykoná epizotomia práve rutinne a bez toho, že by sme ju informovali o tom. Ale sú naozaj situácie, že vieme, že musíme to dieťa porodiť veľmi rýchlo a vidíme, že výška tej hrádze bráni rýchlemu prechodu hlavičky. Čiže Postaviť to takto radikálne si myslím, že sa v zásade nedá a isté percento epiziotomy, ktoré má byť nízke, s tým samozrejme zásadne súhlasím, tu asi bude vždy. Pretože sú situácie v pôrodníctve, kedy ten, ten plod je... je krehkejší, to každý pochopí ako žena. A porodné poranenie epiziotómiu vieme ošetriť bez následkov, ale keď sa niečo stane dieťaťu, tiež máme neonatológov dnes veľmi šikovných a vedia pomôcť deťom, ktoré v minulosti boli ohrozené kvalitou života, ale, ale stále platí, že plod je krehkejší a musíme na ňo dávať pozor. A epiziotómia je menšie zlo ako nejaký následok nedokrvenia mozgu, čiže hypoxie pre dieťa. Takže sú chvíle, kedy epiziotomia svoje miesto má a snažím sa vysvetliť, že nám, že základ je v komunikácii a keď si, keď si vytvoríte dôveru s tým tímom, ktorý je pri vás pri pôrode a on vám potom vysvetlí ten, ten lekár pôrodník alebo pôrodná asistentka, prečo treba epizotomy urobiť, tak ono väčšina tých žien s tým súhlasí a pochopí, že áno, veď oni... To, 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 že neželám si epiziotomiu, v zásade aj takto chápu, že ak to nebude vyslovene nutné v záujme bezpečnosti dieťaťa, prípadne aj samotnej tej ženy. A keď sa je to vysvetlí, tak, tak pochopí, že áno, niekedy sa to urobiť musí. Samozrejme, keď by niekto to postavil úplne radikálne, tak epizotomy sa vyhnúť dá, ale, ale bohužiaľ môžu, môžu byť niekedy potom tie následky vážnejšie ako samotné vykonanie epizotomy. E, myslíte si, že predporodná masáž hrádze má zmysel, pomáha to? Teraz sa o tom veľa hovorí, o takom cvičení masáže hrádze a je dnes ten taký, hovorí sa tomu Anibal, taký, taký ten balónik, ktorý sa, ktorý sa postupne nafúkuje v pošve a akoby žena imituje, e, ani nie pôrod, ale proste ako keby áno, prechod tej, toho balónika cez pôrodné cesty a postupne sa to zväčšuje a toleruje väčší a väčší ten, ten obvod toho, toho anibalu, čiže balónu, ktorý sa nafúkuje. No a je to teraz takým hitom v pôrodníctve a ženy sa o tom veľa pýtajú a rozprávajú a, a že keď sa napríklad porodí dieťa a nedôjde k žiadnemu poraneniu alebo ozaj len minimálnemu na... Že stačí jeden, dva stehy, tak povedia, že je to vďaka tomu, že som cvičila s tým balónom. No len ono to, ten balón, si ťažko urobíte nejakú štúdiu, lebo každý človek je jedinečný, každý pôrod je jedinečný, čiže vy neviete vrátiť tú ženu naspäť, že teraz skúsite rodiť napríklad s iným pôrodníkom alebo s inou pôrodnou asistentkou, alebo keby ste rodili za iných okolností, keby proste, čiže Masáž hrádze a cvičenie s Anibalom a príprava na pôrod s Anibalom je len jedna súčasť mozaiky. Tie ženy, ktoré to robia, sú veľmi silno motivované k tomu, aby pri pôrode veľmi aktívne spolupracovali na tom, aby pôrod prebehol aj podľa ich predstáv, aby prebehol v polohe, akú majú väčšinou si chcú zvoliť a chcú sa epiziotomy vyhnúť, tak napríklad sú, sú, ochotné aj tolerovať dlhšiu dobu toho tlačenia. Hej? Pretože samozrejme, keď urobíte epiziotomiu, tak v druhú dobu porodnú urýchlite. Keď ju neurobíte, tak to môže trvať dlhšie. A žena má dlhšie bolesti. Niektorá to chce urýchliť, niektorá nie. Takže samotný balón, som presvedčený, to cvičenie a masáž, vám nebude garantovať, že sa vyhnete porodnému poraneniu a epiziotomii. Ale E, veľkosť dieťaťa, veľkosť práve pôrodných ciest tvrdých, tej priestrannosť panvy, ten pomer medzi hlavičkou dieťaťa a pôrodnými cestami, samotný priebeh pôrodu, či musí byť vyvolávaný, či ide hladko a v úvodzovkách pomerne rýchlo, alebo, ide, alebo trvá dlhšie prvá aj druhá doba pôrodná. E, kto je pri pôrode, ktorá pôrodná asistentka, ktorý lekár, v akej porodnici, ktorá je naozaj nastavená celkovo percentom epiziotomí na 30% alebo na 70%. Hej, pretože aj tie lekári, niektorí tie individuálne percentá epiziotomí má každý iné. Takže všetko toto dokopy až dá nejaký výsledok, kde, ale samozrejme aj tá masáž, aj používanie toho balóniku si myslíme, že má význam, má preventívny efekt Určite tomu pomáha, pomáha aj tej žene dôverovať v to, že sa to podarí, aj nám pôrodníkom to pomáha, ale samo o sebe to negarantuje, že nebudete mať epiziotómiu. Ženy častokrát hovoria, že to najhoršie, čo si zo svojho pôrodu pamätajú, je zašívanie práve po epiziotómii. Ako sa má urobiť? Má sa urobiť v nejakej lokálnej anestézii alebo prečo sa ženy stiažujú práve na túto bolesť? Ono Samozrejme, že celý pôrod je spojený s bolesťou. Často vieme tomu pomôcť, vieme použiť rôzne metódy tlmenia bolesti od tých najjednoduchších, a, ale aj najmenej účinných, až po samozrejme epidurálnu analgézu, ktorá, ktorá, tiež nemusí úplne eliminovať bolesť na nulu, ale veľmi výrazne, že neúlaví. A tú pôrodnú bolesť sme zvyknutí viac alebo menej tolerovať, lebo na jej konci je pôrod dieťaťa, čo je jeden z najkrajších okamihov v živote ženy a aj toho partnera, ktorý pri pôrode je. A potom pre väčšinu ľudí laické verejnosti tým, ako by už sa dieťa narodilo a pôrod končí, ale ešte sa musí narodiť placenta, skontrolovať práve pôrodné cesty, prípadne ošetriť pôrodné poranenie. A je jasné, že tým pôrodom dieťaťa čiastočne opadne ten stres. Keď to dobre dopadne, dieťatko je zdravé, tak si všetci akoby vydýchnú a už aj tá... Ale, ale má žena za sebou kratšie alebo dlhšie obdobie pomerne náročné na jej psychiku a aj na, na samotnú schopnosť porodiť dieťa. A keď potom ešte nasleduje ošetrenie porodných poranení a nebodaj komplikované ošetrenie alebo dlhšie trvajúce porod, e, ošetrenie alebo ve, veľkosťou viacero štruktúr, že je poranených, tak je to samozrejme veľmi nepríjemné a veľmi bolestivé. A dnes e, je tendencia, že to naozaj bolieť nesmie. Nemalo by to bolieť. Keď e, vieme, že naozaj dáme jeden z tých alebo dva, môžeme dať lokálnu anestézu. E, e, v podobe spreja dokonca, keď dávame 1-2 stehy. Keď ošetrujeme porodné poranenie, klasickú epiziotómiu, alebo poranenie prvého, 2 stupňa, dáme lokálnu anestézu. Ale keď nestačí, väčšine žien tá lokálna anestéza e, stačí a neboli to. Samozrejme nejaký pocit takého, takého tlaku alebo proste... E, Nepríjemný pocit tam byť môže, ale, nema, ale bolesť, bolesť e, by to byť nemala pokiaľ to ženu bolí, tak existuje podanie opakovanej lokálnej anestézy. Epidurálna, pokiaľ žena rodila v epidurálnej analgéze, môžeme podať ďalšiu dávku do toho katetra, ktorý je zavedený vo vyššej koncentrácii, ale veľké poranenia, aby sme dnes mali e ošetrovať v celkovej anestéze. My sa o chvíľu dostaneme k ďalším pôrodným poraneniam, aby sme ale úplne uzatvorili epiziotómie. Existujú nejaké rizika na strane matky a na strane dieťaťa, kedy sa predpokladá, že k epiziotómii dôjde? K epiziotómii alebo poraneniu, hráč. No e, tak najčastejšie je to samozrejme rizikový faktor, môžeme povedať, že veľký plot. Hej? Čiže keď už vopred viete, že to bábo vyzerá veľké, tak alebo väčšie, tak e, vtedy to riziko určite stúpa. Ale samozrejme tiež záleží, zase ako som hovoril, od toho aj ako je fyziognomiou žena, rodička. Či už je viac rodička a rodila aj predtým veľké deti, tak nemusí dôjsť k žiadnemu poraneniu. Ale ten klasický faktor je určite e, veľkosť plodu najmä. A si sa hovorilo aj o tom, že prvorodičky sú, majú väčšie riziko k tomu, že dojde k poraneniu alebo epiziotomii. No a potom je to iná poloha ako poloha hlavičko. Lebo táze boli často tiež v minulosti smerovaní a učení k tomu, že napríklad keď sa spontánne rodí dieťa zadočkom, tak sa epiziotomia musí vykonať. Áno, doslova, že musí. Nie je to tiež celkom pravda. Samozrejme, stretávame sa aj s so ženami, ktoré chcú rodiť spontánne zadočkom. A keď je to viac rodička a vieme, že ako rodila, tak nemusíme epizotomy robiť. Je pravdou, že keď je to žena, ktorá aj bude prvýkrát rodiť spontánne zadočkom, tak tam tá, tá obava aj na strane porodníkov je, pretože keď, sa, keď sa budeme rozprávať o pôrode za dočkom, tak hlavička je najväčšia z ľudského plodu a tá sa rodí ako posledná. Čiže tam v rámci toho, tej prevencie a bezpečnosti sa väčšinou epiziotomia dnes vykoná. Ďalší taký faktor v minulosti bol, že keď, keď, žena rodí predčasne, napríklad, takže v rámci zase zrýchlenia a v rámci ochrany hlavičky, aby tá hlavička nemusela toľko vyvíjať tlak na pôrodné cesty a na hrádzu, aby sme ju teda chránili a chránili samozrejme hlavne mozog, ktorý tam je a že pri predčasnom porode je on, on zraniteľnejší, tak aj pri predčasných porodoch paradoxne, hoci sa rodili deti menšie, sa tiež tradovalo, že sa má urobiť epiziotomia, ale to patrí k prekonaným názorom, čiže dnes predčasný porod, vedenie predčasného porodu neznamená, že sa musí vykonať epiziotomia. Poranenia pošvy alebo poranenia vonkajších pohlavných orgánov e, sa ušetrujú ako? V prípade teda, že dôjde k ich poškodeniu, po, poškodeniu poraneniu. Po každom pôrode, keď dôjde k... Po, pôrod končí pôrodom placenty, áno. A je povinnosťou lekára alebo pôrodnej asistentky, teda toho, kto, kto bol pri pôrode a kto je za ňo zodpovedný, skontrolovať pôrodné cesty. Čiže od krčka maternice cez... E, pošu a hrádzu a vonkajšie rodidla, takzvané. Takže keď sa nájde trhlina v na týchto, na týchto, orgánoch alebo štruktúrach a zase ono záleží, ako je veľká a či krváca alebo nekrváca, tak, lebo drobunka trhlinka v oblasti pošvojho vchodu sa väčšinou vôbec nemusí šiť, pretože sa zahojí tak, že nikto nikdy ani nezistí, že tá trhlinka tam bola. Takže to už by sa zabiehali ale veľmi, veľmi dopodrobná do, do naozaj, naozaj odborných, odborných diskusí a debát. Ale vo všeobecnosti platí, že je povinnosťou pôrodníka skontrolovať pôrodné cesty a najmä krvácajúce poranenia alebo väčšie poranenia ošetriť. Ošetrujú sa zase v závislosti od toho, a ako, sú, ako sú rozsiahle, či už v lokálnej anestézii, alebo keď sú, keď sú uložené hlboko v pošve, a je tam napríklad trhlina pošvy až ku krčku maternice, a prípadne ešte aj poranená hrádza, alebo je vykonaná epiziotomia, tak tam je predpoklad aj pomerne dlhšie trvajúceho ošetrovania. E, je to žene nepríjemné, pretože keď sa musí, o, da, musia dávať stehy v hĺbke pošvy, tak je to spojené naozaj s takými nepríjemnými pocitmi. Takže tieto väčšie poranenia sa vždy ošetrujú v celkové Vy už ste spomínali, že poranenia panvových svalov sú naozaj veľkým problémom môže nastať dokonca aj taká situácia, že ten sval sa odtrhne? Keď sa robia také vyšetrenia, že napríklad urobíte magnetickú rezonanciu svalov pán Vojho na ženám, ktoré rodili spontánne, tak aj tie ktoré, ženy, ktoré nemajú akoby zdanlivo žiadne následky a nepocitujú žiadne zdravotné problémy, tak mnoho z nich má práve či už len čiastočne natrhnutý nejaký sval alebo doslova odtrhnutý sval. Závisí to, hovorí sa o tom, či žena rodila rýchlo, krátko, menšie bábo alebo väč znovu väčší plod je väč väčším rizikovým faktorom, dlhšie trvajúci pôrod je rizikovým faktorom, kliešťový pôrod je rizikovým faktorom, pôrod vakum extraktorom je rizikovým faktorom. A teraz sa o tom veľmi veľa hovorí, najmä v tej oblasti, ktorej hovoríme urogynekológia. To je oblasť v ginekológii, ktorá sa práve zaoberá únikom moču a, a to statikou panvového dna. Tam sa niekedy dochádzalo až k takým akoby názorom a tendenciám, že či by nebolo rozumné akoby v rámci prevencie týchto poranení, lebo te, tieto poranenia, ako som spomenul, nevidíte. Bezprostredne tú ženu v zásade neohrozia a môžu mať pre ňu následky v budúcnosti. Len, e, takže či by sme v rámci teda zachovania tých svalov, páno, nerobili preventívne cisárske rezy a že by sme o tom ženu mali informovať, že, si, že sa môžu tieto štruktúry narušiť. Len ono je to v tom živote tak, že keď si zoberiete, že takéto jednoduché riešenia väčšinou nefungujú. Áno, to je veľmi zjednodušený pohľad, pretože keď bude žena, ktorá by chcela v rámci tejto prevencie napríklad mať cisársky rez a potom nebude nikdy, nikdy aktívne žiť, nebude sa starať o seba, nebude cvičiť, nebude, nebude fungovať normálne, priberie, bude obezna, no tak zase iné faktory jej zvyšia riziko poklesu panových orgánov a úniku moču. Aj ženy po, cis po cisárskom reze, aj týmto žena môže unikať moč. A naopak, žena, ktorá rodila 2-3 krát spontánne, vaginálne, ale bude aktívna, bude zdravo žiť, bude zdr mať zdravý životný štýl, bude športovať, bude cvičiť svaly svoje, nie len teda ruky, nohy, ale aj svaly panového dna, tak nikdy tieto problémy mať nebude. Čiže alebo nemusí, alebo zníži to riziko veľmi významne. Čiže robiť nejaké preventívne opatrenia 20-30 ročnej žene, aby sa niečo o 20-30 rokov nestalo, čo mu sa dá veľmi často zabrániť, nenašlo veľmi veľké pochopenie na strane ginekologov a pôrodníkov vo svete, pretože je to príliš zjednodušujúce a, a takýmto spôsobom to nefunguje. Samozrejme, keby sme sa vrátili k týmto svalom ešte, ešte tak existujú tam žiaľ aj poranenia, o ktorých sa málo vie, kedy môže v tej hĺbke, že vy, vyšetríte ženu po porode a nemá zdanlivo žiadne poranenie, pošvi ani hrádze, po porode sa zdá všetko v poriadku, a hodinu, dve, tr niekedy tri hodiny, aj štyri vám povie, že má strašný pocit bolesti v oblasti konečníka, ako keby je niečo znovu tam proste tlačilo. To je klasický, klasický príznak, že cíti veľkú bolesť, tlakovú bolesť. A vyšetríte ju cez pošu alebo cez konečník a zistíte, že je tam veľké vyklenutie tvoriaceho sa hematomu, čiže, čiže hematom je e, vylievajúca sa krv ktorá sa tam v tom priestore ohraničenom hromadí. A to sú poranenia, ktoré sú tiež v tých hlbokých štruktúrach, ktoré bezprostredne nevidíte. Pošva napríklad vyzerá bez poranenia. Naozaj voľným vy nevidíte na vonok žiadne, žiadne poranenie. Ale došlo k poraneniu a natrhnutiu tých štruktúr v hĺbke tak, že sa natrhli aj nejaké štruktúry cievne, najčastejšie žilové. A je tam obrovský priestor v, tom, v tej oblasti. Ano? A dochádza tam ku krvácaniu, ktoré môže tú ženu dosť ohrozovať na, na e, jej zdraví, pretože sa tam, tam, môže nakrvácať pol litra aj liter krvi, paradoxne. A preto je, preto je, tiež dôležité, aby žena po porode neišla, alebo to, čo sa my teraz bavíme, veľa rodila doma, nie. Aby bola pod dohľadom lekára a porodnej asistentky, nie len bezprostredne hodinu po porode, ale, pretože to sú poranenia, ktoré sú vážne, ktoré tú ženu ohrozujú. A tie sa musia chirurgicky riešiť vo, v tom pomerne včasnom odstupe. Jednoznačne v celkovej anestezii, lebo tam musíte hľadať ten zdroj toho krvácania, otvoriť, dostať sa k tým štruktúram. Takže tieto poranenia sú našťastie zriedkavé, ale sú z tých, ktoré poznáme, sú to tzv. kryté ruptúry, čiže kryté trhliny, kryté, pretože na vonok nevidíte žiadne poranenie po porode. Sú všetci spokojní, že všetko dobre dopadlo a 2-3 hodiny po porode alebo 4 musíte ženu uspať a ošetrovať. A často nenájdete bezprostredne tú krvácajúcu cievu, takže o tomto sa málo vie. Netreba o tom strašiť, lebo sa to našťastie vyskytuje zriedka, ale žiaľ existujú aj takéto poranenia. Preto som hovoril, že poraniť sa môžu všetky v podstate štruktúry, ktoré sú bezprostrednou súčasťou pôrodných ciest alebo sú veľmi blízko naliehajúce pôrodným cestám. Je nejaká e, poloha pri pôrode, k, pri ktorej sa darí minimalizovať e, tieto pôrodné poranenia? Na to nejaké príliš veľké výskumy vo svete neexistujú, ale vieme povedať to, že áno, mala by žena dnes mať možnosť rodiť v takej polohe, ktorá je pre ňu najprirodzenejšia pokiaľ, je, pokiaľ sa bavíme o fyziologickom pôrode, kde nemusíme nejako aktívne zasahovať. A preto, prečo to, to, som povedal, lebo napríklad, keď by ste rodili vákuum extraktorom alebo kliešťami, tak samozrejme aj ten porodník musí vedieť e, naložiť vákuum alebo alebo kliešťa. Nemusí sa mu to dariť v inej polohe ako tá klasická poloha, hej. Ale mala by dnes žena mať možnosť rodiť v polohe, akú, aká je pre ňu najprirodzenejšia, akú si zvolí. A či to vedie aj k zníženiu rizika poranení, to je zase jeden z faktorov, ktorý to ovplyvňovať môže, ale ovplyvňuje to v prvom rade celková filozofia toho pracoviska, spolupráca s rodičkou, priebeh samotného pôrodu, pretože naozaj je to vždy individuálny proces a sú síce mechanizmy, ktorými vieme znižiť percento epiziotomii, Logicky musíme si ale uvedomiť, že keď znižíme percento epiziotomy, tak jasne sa zvýši percento ruptúr. Áno, to musí každý vedieť. Nemôžeme si myslieť, že e budeme, klesnú epiziotomie na 10% a nepribudnú trhliny. Tie pribudnú, to je proste isté. Ale samozrejme vieme, že pribudnú v prvom rade tie trhliny prvého a druhého stupňa. Čiže do akoby maxima epiziotomie, ktoré vieme, že dnes sa hoja rovnako dobre, ak nie lepšie ako epiziotomia. Takže, takže komplexom tých, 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 opatrení, kde aj poloha pri pôrode môže mať vplyv, sa darí a verím, že bude dariť znižovať epiziotomie aj na Lensko. Ako minimalizovať prípadné pôrodné poranenia na pôrodnej sále? V jednej časti Ginkastu, myslím, že to bola časť o pôrode, ste spomínali, že niekedy by vlastne žena nemala tlačiť, aby to nešlo až príliš rýchlo. To sa hovorí taký, že prekotný pôrod. Prekotný pôrod je taký termín, že pôrod ide veľmi rýchlo, až príliš rýchlo. A samozrejme, keď je niečo príliš rýchlo, tak to môže aj narobiť, aj narobiť môže to byť síce akoby rýchlo za nami, ale môže to robiť niekedy aj viac škody, ako keby to až tak rýchlo nešlo. Čiže áno, presne. Ono na nás hovoria často, že, že hovoríme, že tlačte, tlačte, ale ja sám hovorím, som si uvedomil, že vlastne častejšie hovorím, že nám, že netlačte. Netlačte, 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 lebo tá maternica sa ten sval e, tú prácu robí a ona pomaličky sa to deťatko rodí a áno, musíte mať trpezlivosť, musíte aj vedieť, ako, sa, e, ako viesť ten pôrod, ako tzv. chrániť hrácu. Nie vždy sa to podarí, preto som hovoril, že ak keď nebudete robiť epizietomie, budete mať tie ruptúry, to je, to je logické, trhliny, teda ruptúra je trhlina, ale áno, taký ten prístup k pôrodníctvu, ktorý sa nám vyčítal, že skončila prvá doba pôrodná, čiže otvorili sa pôrodné cesty do situácie, že sa dieťa môže narodiť. Vtedy je rodička v druhej dobe pôrodnej. Tak boli také tendencie, že už hovorí sa, že bránka zašla, čiže cesta je otvorená, tak už bránka zašla, môžeme rodiť, poďte, ideme tlačiť. A to, je, to nám vytýkali právom, lebo to je to naháňanie porodu, že teraz poďme rýchlo, rýchlo, už ste sa otvorili, tak poďme tlačiť. Áno, treba uznať, že takto sa to v zásade, keď, keď všetko ide hladko robiť, nemá, pretože tá druhá doba porodna môže trvať kľudne hodinu, hodinu a pol. A vtedy ide to, to dieťa, trvá síce trošku dlhšie, ale ide to v tej svojej prirodzenosti a vtedy to riziko, že dojde k poraneniu, je určite menšie, ale nikdy nebude nulové. Ako dlho sa asi tieto pôrodné poranenia hoja? Asi to je individuálne aj podľa stupňa, k, k akému, akému dochádza, ale tak priemerne? Paradoxne, viete, teraz sme boli v takej období, že sa veľa hovorilo o infekciách a vírusových infekciách a aj iných infekciách a malo si ľudia uvedomujú, že tie mikroby s nami žijú všade a sú súčasťou nášho tela vo všetkých orgánových systémoch, takmer a že tam, kde ich je asi najviac a ich, veľmi veľa je ich v samotnej pošve a veľmi veľa je ich v konečníku a celá tá oblasť medzi pošvou a konečníkou, tam proste žijú, žijú, množstvo mikrobov a napriek tomu, a je to oblasť, kde samozrejme aj to dodržiavanie hygieny, že nájde na stolicu, namočenie a nemusí, a ne, nie sme schopní udržiavať napríklad tú ranu v takej čistote, ako keď idete na operáciu brušnú alebo hrudnú. Napriek tomu je Našťastie, treba povedať, že pôrodné poranenia sa hoja na 99,9% naozaj v, v, s vynikajúcim kozmetickým efektom a bez nejakých následkov pre, pre ďalší život ženy. Priamých nejakých, áno. My ako pôrodníci samozrejme, keď vyšetríte ženu, tak pôrod zanecháva na žene isté zmeny, kedy viete a sú také známky, že vieme povedať, že táto žena s najväčšou pravdepodobnosťou niekedy v živote rodila. Ano? Čiže nájdete tam nejakú, nejakú jazvičku napríklad po vykonanej epiziotómii, ale v podstate pri ginekologickom vyšetrení za normálnych okolností väčšinou ani nikto nezistí, že, že nejaké poranenie bolo. Čiže chcem tým povedať, že tie pora porodné poranenia našťastie sa hoja trví ve väčšine veľmi dobre a paradoxne aj veľmi rýchlo, behom týždňa, dvoch. Samozrejme, mohol by niekto hneď polemizovať, že pozná ženy, ktoré majú dlhoročné problémy a následky. Áno, je to pravda. Aj preto máme tie epiziotómie obmedzovať, pretože najmä, keď urobíte epiziotómiu veľmi veľkú, ktorá zasiahne mnohé štruktúry, vrátane nervových štruktúr, tak áno, sú ženy, ktoré majú reálne bolesti, to treba priznať. Sú ženy, ktorým sa pôrodné poranenie nezahojí dobre, že dojde k rozpadu tej epiziotomie, či sa stehy uvoľnia. Niekedy sa to musí reoperovať, buď vo včasnom, ale častejšie potom v neskôršom období. Ale ako som hovoril, našťastie to percento týchto žien je veľmi, veľmi malé. Niekedy sa môže oponovať zase, že, že ženy o tom nehovorili, že nechcú hovoriť o tom, že majú nejaké bolesti v tej oblasti epiziotomie. Ale naozaj zase tá skupina žien tu existuje, ale treba povedať, že pôrodníci máme s niektorými rodičkami aj priateľský vzťah a nehambia sa nám to povedať a povedali by nám to. A našťastie sa naozaj s týmto problémom stretávame veľmi zriedka. Čo tie ženy, ktoré majú bolesti, môžu užívať lieky? Tam sa predpokladá, že žena po pôrode začne dojčiť a veľakrát sa asi aj bojí užívať nejaké lieky práve kvôli dojčeniu. Tak dnes Áno, je taká tendencia, že sa považuje, že ja som nepriateľom liekov a nechcem užívať nič ani v tehotenstve, ani po pôrode. Tak samozrejme vždy treba na misku dávať benefit a riziko, čiže výhody a rizika každého nášho konania v medicíne, ale automaticky sa brániť užívaniu akýkoľvek medikácie kvôli kojeniu nie je, nie je na mieste, lebo žena, ktorá väčšinou tie bolesti... Zase, keď sa bavíme, väčšinou sú spôsobené prvý, druhý tretí deň. Áno, že to nebýva dlhotrvajúca nejaká intenzívna bolesť. Keby to tak bolo, tak za tým bude iný nejaký ďalší problém, alebo to, čo som hovoril, nejaké ďalšie poranenie niekde v hĺbke. Čiže väčšinou je to bolesť, ktorá netrvá nejako dlhodobo a je lepšie, keď sa žena vyspí a oddychne si, ako keby mala byť celú noc prebdie, prebdieť, pretože cíti bolesť a pri zmene polohy sa zobudí a je potom nevyspatá, unavená, tak ten prínos toho, že si dá jeden, dvakrát nejaké analgetikum je pre celkový jej, jej pre celkovú jej pohodu a jej zdravotný stav a následne starostlivosť o dieťa určite násobne vyšší. Čiže tá obava z toho, že Uh, áno, lieky prestupujú do mlieka ale ich koncentrácia v mlieku je v trvivej väčšine tak zanedbateľná že je len raritne málo liekov ktoré sú prísne kontraindikované keď by žena nemala dojčiť a aj tam platí, že väčšinou sú to lieky ktoré musí žena užívať chronicky a dlhodobo ale nejaké podanie jedného jednorázové alebo proste 2-3 dní nejakej liečby bolesti určite nepatrí k týmto, k týmto problémom kliešte a vákum extraktor. Už to tu párkrát odznelo. Sú to nástroje, ktoré je niekedy nevyhnutné použiť počas pôrodu. A mnoho ženy sa samozrejme boja použitia týchto nástrojov. A mne to evokuje automaticky, že tie pôrodné poranenia môžu byť spôsobené aj týmito nástrojmi. Je to pravda? Je to pravda do istej miery, pretože je veľký rozdiel kliešťa, je veľký rozdiel vakuum v minulosti sa sú krajiny a v minulosti sa hovorilo, že každá pôrodnica musí vedieť používať aj kliešťa, aj vakuum extraktor. Potom sa o tom polemizovalo, niektor bol zastanca kliešťových pôrodov, niekto vakuum extraktora. Dnes vo svete jednoznačne, na celom svete, prevažujú pracoviska, ktoré preferenčne používajú vakuum extraktor. Vákum extraktor je v laickej verejnosti vnímaný ako že pôrod zvonom, takzvaný, čiže Prísaje sa na hlavičku dieťaťa takým podtlakom, dnes nie kovová ako v minulosti, ale umelohmotná, zo silikónu, veľmi šetrná hovoríme tomu pelota, či taký, taký akoby klobúčik, vytvorí sa podtlak a tým podtlakom sa dieťa pomôže dieťaťu narodiť sa to je vnímané v laickej verejnosti a žiaľ niekedy aj medzi, medzi lekármi a porodnými asistentkami, neonatologmi alebo kolegami z iných odborov, ako keby nejaká prehra pôrodu, že tá, pôrod kliešťami a extra extraktorom, že to tak nemalo dopadnúť. Na druhej strane je tu obrovská tendencia dnes, že sa nesmie tlačiť tzv. na brucho. Áno, tomu sa zase hovorí, že krystalerová expresia, čiže viete, že treba dieťa pomerne rýchlo porodiť, už je dieťa v druhej dobe, rodička v druhej dobe pôrodnej a dieťa je hlboko v pôrodných cestách, čiže nemôžete už technicky vykonať jednoduchým spôsobom cisársky rez. A aj oveľa rýchlejšie by bolo porodiť dieťa vaginálne, ale potrebujete ho porodiť rýchlo. A rodička je buď unavená, vyčerpaná, alebo sa jej to proste nedarí, aj keď akokolvek, akokolvek sa snaží a nedarí sa jej dieťa porodiť. Tak áno, v minulosti sa veľmi často urobilo to, že sestrička vám pomôže a sestrička zatlačí na brucho. A dnes sa toto tiež považuje, to hovoríme tomu kristelerová expresia, že to sa nesmie robiť. No a tiež je to niekedy v tých pôrodných plánoch, že neželám si nikdy kristelerovú expresiu. Len keď sme v situácii, že musíme rýchlo porodiť, tak áno, nemusíme nikdy siahnuť na brucho, ale logicky budeme musieť použiť extraktor alebo kliešte, keď vieme, že musíme dieťa porodiť rýchlo. Takže ja tvrdím, že áno, a zase to patrí aj k tým pôrodným poraneniam, lebo sa hovorilo, že pri tej krystallerovej expresii, čiže tlaku na, ten, na tú maternicu, môžete poraniť aj samotnú maternicu alebo okolité štruktúry, zase, ktoré e, u, u ženy. Ale voči plodu to je metóda pomerne šetrná, áno. Kdežto kliešte sú práve spojené napríklad porod s kliešťami, práve spojené s vyšším rizikom tzv. porodného traumatizmu. Traumatizmus je aj lajkom, že traumatológia je, je úraz, oddelenie úrazovej chirurgie, čiže traumatizmus sú úrazy poranenia. Čiže áno, kliešte sú kovový nástroj, ktorý vlastne musíte naložiť, má také dve akoby lyžice, naložiť na hlavičku a potiahnete. A tým, že sme si povedali, že samotná hlavička už je často svojou veľkosťou taká, že v úvodzovkách ledva prechádza pôrodnými cestami, čiže nemáme toho priestoru príliš na viac a ešte tam vlastne musíte vložiť kliešte, ktoré majú tiež nejakú svoju, svoju hrúbku alebo šírku, tak zväčšíte ešte ten objem, čiže áno, pri porode napríklad kliešťami dochádza k zvýšenému riziku poranenia pošvy a trhlin v oblasti hrádze a podobne, čo sa pri pôrode vakumextraktorom nemusí diať a nedieje, pretože samozrejme tam nezväčšujete ten objem. Dávate to na tzv. Ten, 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 klobúčik, tú pelotu na tzv. vedúci pod, čiže na tú hlavičku, ktorú už vidíte, e, že sa vlastne chce narodiť. Len, len tam chýba ten milimeter 2, ktorý to potrebujete potiahnuť. Takže trošku sme sa zamotali od porodných poranení k týmto e, tzv. operačným pôrodom, lebo tieto pôrody patria spolu s cisárským rezom k operačným pôrodom, ale toto sú vaginálne operačné pôrody kliešťami a vákuum extraktorom. A dnešný máme tých operačných porodov na Slovensku asi 1,5%, maximálne do 2%, čiže veľmi málo. A vo svete je to bežné 5 až 10%. Čiže ak sa chceme na Slovensku dohodnúť, že nikdy nebudeme tlačiť na brucho, tak budeme musieť mať 5-7% pôrodov vakumextraktormi alebo kliešťami, ktoré nástroje nie sú vymyslené na ublíženie deťom a ženám, Naopak sú vymyslené na to, aby sa deti, ktoré sa musia rýchlo narodiť, aby sme im pomohli. Áno, to neznamená, že tým deťom ubližíme. Ale áno, zase keby som, som mal odpovedať, pri pôrode kliešťami to riziko poranenia aj ženy, aj dieťaťa je vyššie ako pri pôrode vakúmextraktorom, takže dnes je veľmi veľká tendencia vo svete z týchto dvoch metód sa kloniť k vákuum extraktoru. Vymysleli sa totiž to jednorazové vákuum extraktory, ktoré sú naozaj vyrobené z veľmi šetrného materiálu a, a tie porody, tie porody e keď potrebujete urýchliť, tak, tak je, to naozaj aj voči plodu, aj voči matke nástroj, nástroj šetrný a netreba tým strašiť ani rodičky, ani ich rodinných príslušníkov a treba, ja tvrdím, že treba oddemonizovať pôrod vákum to není žiadna prehra, žiad, nič hrozného. Samozrejme, to, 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 netreba používať, keď nie je indikovaný, ale keď treba porodiť rýchlo, tak netreba sa za každú cenu, za každú cenu brániť. A od čoho závisí, či sa použijú kliešte alebo vákum extraktor? To si môže pôrodník vybrať? Môže to porodník vybrať. V minulosti sa to ešte hovoril, že existovala výnimka, že sa vákuum extraktor nesmie použiť vtedy, keď hrozí dieťaťu hypoxia. Čiže keď mu hrozí tá nedokysličenosť. Čiže keď poklesávajú ozvy na monitor, že vtedy musíte dať kliešte, lebo že tým vákuum extraktorom, kým vytvoríte podtlak a kým, a potom ešte vlastne na tú hlavičku, ktorá je ohrozená nedostatkom kyslíka, e, ťaháte za ňu, Takže to zvyšuje to riziko hypoxie. To je vyvrátený názor, vyvrátený, pretože jednak tie moderné vakumexer, ktoré, ako som hovoril, jednorazové, sa ich naložíme rýchlejšie, ako sa naložia kliešte. Čiže tento argument úplne odpadol. Ten podtlak sa vytvára na, na kožu hlavičky, aj keď na hlavičke ostane potom taký opuch, vidíte chvíľu, kde to bolo, tak on zmizne, ale potom je kosť a mozog je za ňou, čiže my cez tú kosť neohrozíte ten mozog, takže ten, táto indikácia, že by sme to nemohli vtedy použiť, zmizla. Takže v princípe áno, ostáva to na rozhodnutí pôrodníka preferencií tej metódy, ktorú, ktorú, zvolí. Mal by každý zvoliť tú, ktorú ovláda lepšie, kde si je ako keby istejší. A hovorím, že tá tendencia a tá trénovanosť dnes v pôrode vakuum extraktorom je oveľa, oveľa vyššia ako pri pôrode kliešťami. Tie kliešte, porody kliešťami na celom svete veľmi ich výskyt, tý percento týchto porodov klesá. Bolo by samozrejme ideálne, keby každý pôrodník vedel ovládať aj kliešte, aj vákum extraktor, pretože niekedy sa stane, že sa ten, tá, ten vlastne uvoľní z hlavičky a, v vákum extraktorom to nedokážete porodiť tzv. to dieťa, vtedy by sa mohli dať kliešte. Ale zase bola taká dogma, že vtedy už sa nedá urobiť cisársky rez, tak proste a nevedieť, nedokážete porodiť dieťa kliešťami alebo vákuum extraktorom dá sa robiť aj vtedy cisársky rez, ale je to samozrejme už operácia veľmi náročná, komplikovaná s veľmi výrazným rizikom bezprostredných komplikácií pri pôrode, s komplikovanejším vybavovaním, čiže rodením dieťaťa. Takže, takže tie možnosti sú, ale je to už proste taká žiadny porodník si to neželá sa do tejto, do tejto, situácie dostať. Preto každý používa metódu, ktorej si je istejší a preto dnes cel, a tým, že je vákum extraktor šetrnejší aj k matke a paradoxne aj k dieťaťu, je jednoduchšie e, vykonateľnejší tak je dnes proste jednoznačne preferovaný. Ešte jedna rýchla otázka k tomuto. Mladí lekári sa majú kde naučiť pracovať s týmito nástrojmi, pokiaľ je to číslo naozaj také veľmi nízke? Mladí lekári, keď sa dostávame do situácií, kedy sa rozhoduje o použití kliešťov alebo vákuumektra, ktoré sú povinní na väčšine pracovisk zavolať k pôrodu toho aktuálne najskúsenejšieho pôrodníka, ktorý je, ktorý je k dispozícii, aby rozhodol, či u tej ktorej rodičky sa môže ešte pokračovať napríklad v normálnom vedení pôrodu alebo k cisárskom reze, alebo to smeruje k použití jednej z týchto metód. Áno, väčšinou ju potom e, r, e, vykonáva ten skúsený pôrodník a mladý lekár sa to dnes vďaka. Je problém samozrejme v pôrodníctve to vzdelávanie, praktické vzdelávanie, ale výhoda je dnes tá, že samozrejme e, tak ako e, existujú simulátory a trenažéry na mnoho iných situáciách a v mnohých iných odvetviach, tak existujú dnes školenia trenažéry na kde sa dá učiť pôrod vákum extraktorom a kliešťami. Ale samozrejme, ja akože mám na jednej strane radosť, že to existuje, ale, ale na trenažeri sa, som sa nikdy nebal dať kliešťa a extraktor, lebo to prodvedome proste funguje, nikdy ma nikdy nepresvedčí, že sa to naučím na nejakom trenažeri a potom bez emócií to použijem pri rodiacej žene, kde viem, že musím porodiť dieťa rýchlo a viem, že keď sa nebude dariť, tak proste nevypnem trenažer, ale musím to nejako dokončiť. Takže ten ideál, že naučím sa to ideálne na trenažeri a potom už to budem dokonalo vedieť v praxi, nie je úplne pravdivý. Samozrejme je to veľký prínos, že sa to naučíte, ako sa to robí. Potom to musíte vidieť, ako sa to robí v praxi, ako to robia vaši starší kolegovia. A samozrejme potom sú spôsoby, ako, ako tých mladých lekárov to, to naučiť. No ale to percento, ako ste hovorili, je, je nie vysoké. Takže, že by každý porodník každoročne rodil 100 porodov, vakumektraktorov a kliešťami, tak to proste nie je. Možno po tom všetkom, čo ženy dnes počuli, niektoré z nich dostanú strach rodiť prírodzene a budú robiť všetko preto, aby mohli ísť rodiť císarským rezom. Takto ale, to dnešné naše rozprávanie asi ukončiť nechceme. Tak ako som hovoril aj s tým, s tou uroginekologiou, to vôbec není správna cesta a, a, a nikto túto cestu v pôrodníctve ne... alebo teda presadzujú s odborníkov minimum ľudí, to je zlomok. A našťastie je aj doba, že samé ženy pochopili, že tá cesta nevedie. Čiže nie len ženy, rodičky, ale aj organizácie, ktoré sú neziskové organizácie a zaoberajú sa pôrodníctvom. Hej? Čiže tie, ktoré, ktoré o, tom, o tom veľa hovoria. Lebo jednak si treba uvedomiť, že drvivá väčšina pôrodov spontánnych naozaj prebehne hladko, bez komplikácií a bez poranenia alebo len s minimálnym drobným poranením, ktoré pre ďalší život ženy v zásade nemá žiadny negatívny dosah. Kdežto každý cisársky rez napríklad je operácia, vo svojej podstate veľká operácia, ktorej, pri ktorej sa dostávate do brušnej dutiny priamo so všetkými rizikami možných komplikácií, bezprostredných a následných komplikácií, ktorá má zásadný vplyv na priebeh ďalšieho otehotnenia, ďalšej tehotnosti a ďalšieho vedenia pôrodu, ktorá má zásadný vplyv na prípadné operácie v budúcnosti tej ženy. Odhliadnúť od toho, že pre dieťa je nevyčísliteľným benefitom, ak sa môže narodiť normálne, aby sa tak narodilo, pre jeho adaptáciu na, na život na zemi, na vzduchu, je, je není nie nič ideálnejšie ako narodiť sa normálne. Čiže tak ako sme sa v časti o cisárskom reze rozprávali, je to život zachraňujúci výkon matky aj dieťaťa a, keď je in, a my pôrodníci musíme byť šťastní, že tu dnes je a že je bezpečný. Že naozaj vieme vďaka nemu zachraňovať nie že životy, ale zdravie žien a detí, ale jeho zneužívanie na nejakú prevenciu e, nejakých možných komplikácií alebo obáv z budúcnosti. Nie je nikdy tou správnou cestou, pretože, pretože e, nič nie je prirodzenejšie pre e, cicavcov, kam patríme, čiže aj pre nás ľudí pri, pri našej reprodukcii, ako narodiť sa normálne. A keď sú k tomu vytvorené podmienky, tak treba jasne podporiť každú rodičku, aby sa jej dieťa narodilo normálnym spôsobom. A na rozdiel od iných cicavcov, ľudská spoločnosť má tú obrovskú výhodu, že vieme zachrániť tie naše plody vtedy, keď to je indikované, či už kliešťovým pôrodom, vakum extraktorom, alebo cisárskym rezom. Pôrodné poranenia bohužiaľ existujú. Ako ste počuli, nie je to iba o tom, že dieťa sa má nejakým spôsobom porodiť. Ide o to, aby aj dieťa a aj matka pôrod zvládli čo najlepšie a ideálne bez akýchkoľvek následkov. Verím, že aj dnešný Ginkast vám bol nápomocný a že ste sa dozvedeli, čo ste potrebovali. Veľmi pekne ďakujem Petrovi Kaščákovi, primárovi a prednostovi ginekologicko-pôrodnickej kliniky v Trenčíne. Ginkast, podkaz denika ZME, Chádza vždy v útorok a ak si nechcete nechať ujsť nasledujúci diel, začnite nás odoberať vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii. Ak sa vám Ginkast páčil, môžete ho ohodnotiť a pomôcť dostať ho k čo najširšiemu publiku. Tiež nám môžete napísať svoje postrehy a komentáre a to na adresu Gincast .sk. Som Janka Imrichová a budem rada, ak vás zaujmu aj ďalšie časti tohto podcastu. Najbližšie sa pozrieme na 6. nedelie. Som Jana Mačková a v denníku SME pripravujem spolu s mojimi kolegyňami a kolegami denný podcast Dobré ráno. Prinášame aktuálne témy, ktoré hýbu slovenskom, ale aj zahraničím. Venujeme sa politike, ekonomike, zdravotníctvu, spravodlivosti, vede či technológiám. Proste témam, ktoré nás dennodenne ovplyvňujú a o ktorých chceme vedieť viac. Podcast Dobré ráno ako vašu dennú informačnú výbavu nájdete vo vašej podcastovej aplikácii alebo na podcasty.sme.sk Ska.